Prosím vás, na čo mám ísť voliť, keď budú voľby aj tak zmanipulované? S touto otázkou sa stretávam skoro stále a možno si ju kladete aj vy. V hnutí republika si uvedomujeme, že nestačí len robiť poctivú politiku, ale treba zabezpečiť aj to, aby sa hlasy vlastenecky cítiacich voličov vo voľbách nestrácali. Aby ľudia verili, že ich hlas sa bude rátať a neprepadne. A je jedno, či hlasy spočítava alebo nespočítava eset, alebo štatistický úrad, alebo tety niekde v kultúrnom dome. Voľby musia byť transparentné a skontrolovateľné. Preto v rámci nášho hnutia spúšťame iniciatívu Zabráňme falšovaniu volieb. V rámci tejto akcie budeme mobilizovať masívne pokrytie volebných komisí a vytvoríme systém paralelného spočítavania hlasov. Zároveň navrhujeme zvýšiť transparentnosť volieb aj legislatívne. A preto sme dnes predložili do Národnej rady návrh zákona na povinné zverejňovanie zápisníc z volebných komisí. Totižto dnes to funguje tak, že v volebnej miestnosti sa hlasy spočítajú a zapíšu sa na papierovú zápisnicu, ktorú si podľa zákona však nemôže nikto ani len odfotiť. Táto jediná zápisnica sa potom odovzdá osobe, ktorá výsledky volieb prepíše do elektronického systému a následne túto zápisnicu archivuje niekde do šuflíka, kde je už verejnosti neprístupná. Vy ako verejnosť teda nemáte žiadnu šancu overiť, či daná osoba prepísala do elektronického systému skutočne čísla z volebnej zápisnice a zostáva vám len veriť číslam zverejneným na stránke štatistického úradu. Preto navrhujeme, aby boli tieto zápisnice z volieb povinne zverejňované na stránkach obcí a štatistického úradu. Neexistuje jediný dôvod, prečo by to byť zverejnené nemalo. Teda jedine, ak by to niekto chcel naozaj manipulovať. Dosť už bolo podvodov a klamstiev na voličoch. Poďme do volieb. Poďme do nich ale slušne, férovo a najmä transparentne.